Doteraz si pamätám ten ošial, keď Toyota oficiálne oznámila, že pracuje na vývoji auta, ktoré v budúcnosti budeme poznať ako GT86. Doteraz si pamätám ten ošial, keď finálne predstavila toto auto v sériovej podobe svetu. No a mňa podobný ošial chytá za každým, keď si sadnem za jej volant. No a dnes vám predstavím Michalovú GT86 v tejto nádhernej bielej perleti. Keď sa tak na teba pozerám, si celkom vysoký človek. A kúpa športového auta je vždy taká lotéria, že vlastne nájsť také, kde sa obchám. Tak prvá otázka na teba je, že ako sa ti sedí v GT86? Sedí sa fantasticky, keď si to porovnám s tou predchádzajúcou. A to bolo? MX-5 prvej generácie, ktorá oproti ostatným má ešte celkom dosť miesta. S odsadeným volantom sa tam dalo v pohode sedieť, ale tie ďalšie generácie už prakticky nemožné bez nejakých väčších úprav. No a keď si hľadal GT86, tak čo bol vlastne ten prvý impuls, že idem si kúpiť športové auto, alebo? Prvý impuls bol to, že tá MX-5 už mi ako keby nestačila. Z toho sériového stavu si myslím, že za tých 44 tisíc kilometrov som dostal, čo sa dalo. A tak som hľadal teda nejakú alternatívu. Najprv som sa obzeral po MX-5-kách novšej generácie, ND-čka, prípadne RF-a, ale obidve boli dosť malé, takže som sa tam prakticky nevošiel. No a potom som spoznal kamaráta, ktorý mal GT86, ešte keď ja som mal tú svoju MX-5, previezol ma a bolo rozhodnuté, že toto bude to auto, ten posed je fantastický aj pre vysokého človeka, takže si myslím, že nebolo o čom. Čiže koľko kilometrov si nabehal na tej GT-čke? Na GT-čke asi niečo cez 20 tisíc kilometrov. Pre mňa sú top tie vlastnosti, ako je posed. Týmto podľa mňa začína v každom športovom aute. Potom podvozok, ten je fantastický. Sériový podvozok je podľa mňa vynikajúci. A ten výkon, ak sa ten motor točí na 4,5 tisíc otáčok, tak si myslím, že ten výkon je dostatočný na to auto. Najvyššie, ty tu máš takú bielú perleťovú metalizu, ktorú som spomínal na začiatku. A okrem iných neudúhov a prednosti má dve špecifické vlastnosti. Za prvé, točí takéto auto počas slnečného dňa, to je čisté peklo. A za druhé, keď ho oškreš. Ty si hovoril, že už si musel toto riešiť. Áno, lakoval sa tu zadný nárazník. Z toho dôvodu, že keď som auto kúpoval, bola na ňom nálepka a v ručnej umývárke ju chceli dať dolu. Ale neboli to schopní dať dolu bez horkovzdušnej pištole, kde to zišlo aj s lakom. No však si nehovoril, že si povedal, že nálepku dolu. Nehovoril si, že lak nechať. Čiže auto muselo ísť na lakovanie celého zadného nárazníku. Povedz mi, kde si kúpil toto auto? Ako je to nebodaj z bazáru? No, je to jazdené auto po prvom majiteľovi kúpené na Slovensku. Pri tom výbere je podľa mňa kľúčové dať si pozor na ten pôvod toho auta. Veľa tých aut sa práve vozí aj z Litvy po totálkach opravené a tak ďalej. A týmto pozdravujem jedno tmavomodré BRZ-ko, ktoré koluje po Slovensku ako po prvom majiteľovi, ale je po totálke, takže bacha na to, čo kupujeme. Z tohto dôvodu nebolo veľmi na výber tých aut na Slovensku. Aj napriek tomu, že som nechcel tú bielú farbu, tak momentálne nebolo veľmi na výber. A vlastne tá servisná história je perfektná. A servisuješ to kde? Chodíš do Toyoty? Zatiaľ to servisujem sám, nakoľko tu mením len nové filtre a tak ďalej. Ale momentálne ma bude čakať výmena tých sviečok, takže ťažko povedať, či to budem meniť doma, alebo to niekde dám. Lebo meniť sviečky na Subaru motoroch, to už je samozrejme legendárna prácička, keďže tie válce sú oproti sebe a nie je tam ľahký prístup, ale ako je to tu? Áno, našťastie u tohto auta je možné tie sviečky vymeniť bez toho, aby ten motor sa musel zdvíhať, vyberať a tak ďalej. Je k tomu samozrejme horší prístup, ale za nejaké 3 hodinky sa to dá zvládnuť. Takže možno sa na to podujmem aj sám. Potom také klasické úklony, ako je, neviem, brzdová kvapalina, OF diferenciál prevodov, keď to spraví, myslím, každý priemerný servis, takže... A je tu niečo, čo ťa vyslovene sklamalo na tom aute? Také, že mohlo to byť lepšie? Áno, nepovedal by som, že ma to úplne sklamalo, ale ak to porovnám s tou MX-5-kou, z toho 91. samozrejme, tak mi tam chýba to lanko na plyn. Oni vlastne hovoria, že tá odozva na plyn je rýchla, ale voči tomu lanku je pomalá, je to proste cítiť. Naopak, čo ma zase prekvapilo a čakal som, že to bude horšie, bude ten posilovač, keďže som mal hydraulický a tu elektrický, ale ten je naopak výborný. Od toho som čakal sklamanie a potešil ma. No a samozrejme tie sedačky, tak tie sú úžasné, to je bez debaty. Vždy, keď som si myslel, že mám doma športové auto a sal som si do GT86, tak ma to rýchlo vyviedlo z omylu, lebo človeku potom možno sa zdá, že ten výkon je tam nedostatočný, ale myslím si, že pre 99% populácie ten výkon je až tých 200 koní a je to len o tom, čo ten vodič v tých rukách má. A navyše to má kufor, do ktorého si hovoril, že veľmi prekvapujúco vobcháš niečo, čo by som fakt nečakal, že tam vojde. Po sklopení zadných sedáček sa tam vojdu 4 disky s pneumatikami, to znamená, že keď človek chce ísť na okruh a vymeniť tie pneumatiky, tak je možné to previesť, čo u tej MX-5 zase nie je možné bez nejakého nosiča a podobných vecí. A však ťažné si môžeš dať na MX-5. No už to vidím. Koľkatky vlastne tu máš pneumatiky?
Je to sériové? 17 palcové disky a sériové obutie 215-45. Mnoho ľudí tak nechápalo, krútilo hlavami, že prečo tu dávajú pneumatiky z Priusu, ale ono to malo opodstatnenie. Malo to opodstatnenie, že práve tam tých 200 koní bolo akurát, pretože nebol problém s tým ísť bokom, ale zároveň to dalo aj nejakú prilnavosť. Čiže bolo to také vyváženie medzi tým gripom a tým šmykaním. A ty tu máš teraz aké pneu? Teraz sú tu Goodyear F1, v rovnakom rozmere ako je to sériové obutie. Momentálne je na nich asi 10 km, takže uvidíme, ako sa prejavia. To bolo asi na úvod všetko, čo ma zaujímalo, hlavne čo sa týka tvojej skúsenosti s tým autom. Navrhujem mi sa previesť a samozrejme, keďže to natáčame v dobe, keď sa to sluší a patrí, tak žiaľ Bohu, musíme dať aj rúška, tak sa nebojte. Vítam vás v novom videu, ktoré som sa rozhodol na Volant TV robiť, a to je ako získať bezplatnú a rýchlu požičku od banky. My sme práve na ceste do banky, aby nás teda nespoznali. Sedíme na palube tejto krásnej GT86 v bielej perleti. A hneď ten posled je úžasný. Naozaj presne taký, ako sme ho tam ospevovali, keď sme stáli pri aute, tak sedíme nízko. A z pozície spolujazca vodiča samozrejme vidíme tie vypuklé blatníky a tú nízučku kapotu, práve preto nízko, že ten motor je extrémne nízko uložený a je hlavne na plocho. No zaujímavosťou je, že toto auto malo vo svojej dobe najnižšie ťažisko spomedzi všetkých aut. A dokonca malo nižšie ťažisko, ako malo napríklad Ferrari 458 Italia. Ja by som ma doplnil k tomu posedu, že tá kapota je nízko, tak aj tá prístrojovka je posadená dosť nízko, takže ten výhľad je relatívne dobrý z toho auta, neviem, aký máš ty pocit z toho. Teraz vieš, že sedíš športom a toto mi vadí na tých, aj keď premotorovaných a silných hatchbackoch, že aj vnútri máš stále pocit, že si v takom nejakom bežnom aute, áno, máš športové sedačky, volán, je to tvrdé jak svinia. Ale tu už len ten posed ti hovorí, že tak toto je auto troška inej kategórie, vo všetkom. No väčšinou v tejto dedine hodnotím práve tú tvrdosť podvozku. Tak ja nájdem nejaké jamy, ak chceš. Nie, že by som sa musel snažiť, ale... To auto není tvrdé. Je príjemne také tuhé, ale myslím si, že tú prvú časť tlmenia zvláda veľmi dobre tie menšie nerovnosti. Akože toto je úplne luxusné vozenie, si myslím, veľmi dobré. A tie späťačeky, ako sú na tej stonke, tak odstávajú, tie sú veľmi pekné. A hlavne sa mi zdá, že je dosť vidieť v nich. Nie sú to je v nich super vidieť a veľmi sa mi páčia tie vypuklé blatníky vzadu. Tie späťaky nemám úplne do priestoru, ale stále tam chcem vidieť ten blatník, takže... Čo je väčší problém, je ten stĺpik, na ten si treba dávať pozor, hlavne pri tých prechodoch, cyklisti a tak ďalej. Ale tak je to asi daň za tú bezpečnosť. Áno, inak tým sedačkám tak je super, že vlastne aj majú výhrev a sú položené dosť nízko. U MX-5-ky napríklad druhej generácie tie sedačky, ak boli vyhrievané, tak ten posed bol ešte vyšší. Takže som sa tam napríklad vôbec nezmestil, tam som mal oči možno na úrovni toho čelného skla, túto toho rámu. Ty meriaš cez 190 cm 194. A stále pozerám, že nad hlavou máš, no nechcem povedať, že 10 cm, ale... Tá sedačka nie je ešte úplne v zadnej polohe, takže ešte sa tam trošku dá dozadu. Super je aj to vybratie strechy, vlastne vidíme to aj zvonka. Že tá strecha je trošku vypukla, tak je to presne kvôli tomu, aby sme si aj my dokázali helmu nasadiť a jazdiť. Áno, oni to vlastne hovoria, že je to aj kvôli aerodynamike, ale je to aj kvôli tomu, že je tam vybratie práve kvôli tej helme. A ten zvuk je veľmi pekný pri akcelerácii. Nie je to taký typický boxer, ako u Subaru poznáme, také bublutanie, ale je taký charakteristický, veľmi dobrý. Je to také, neruší to toho človeka pri tej dlhšej jazde, ale viem, že keď tu niekoho vezím, tak vždy ten zvuk komentuje kvázi, čiže asi jeho cítiť od toho spolujazca. Ale všetko je sériové, áno? Áno, aj je to úplne výfúk, aj výfúk sanie. A doteraz si pamätám v roku 2012 tú premiéru v Ženeve, stál som ako obarený pred tým stánkom, pretože na jednom stánku bolo krásna GT86 biela a hneď pod tým Toyota 2000 GT. Tieto dve auta samozrejme majú veľa spoločného a GTčko odkazuje na ňo mnohými detailami, napríklad vykrojenie zadného okna. Taktiež odkazuje GT86 na legendárnu A86, napríklad už len tým názvom. Potom vrtanie zdvih je tu 86 na 86, priemer koncovky výfuku je 86 mm a na ďalšie auto, ktoré GT86 odkazuje, tak to je legendárna Sports 800. Fotografie z tejto svetovej premiéry aj s tým 2000 GT môžete nájsť na Instagrame Volant TV, tak si to pozrite, budú tam fotky aj tohto auta, ktoré v tejto bielej perleti na slnku naozaj krásne svieti. A veľmi dobrý detail je, že keď máš radiť, tak dostaneš zvukový signál aj opticky, vlastne ti blikne tá dioda. Dá sa to nastaviť vlastne na otáčky požadované a buď to len svieti, alebo to aj bliká.
kvitujem to, že ten otáčkomer je centrálne umiestnený. Naozaj veľký biely budík. A mne sa zase páči, že aj ten rýchlomer je digitálny. Čiže v podstate ten nový budík skoro vôbec nepoužíva. A ďalší zaujímavý detail je, že vlastne digitálne ti ukazuje, akú rýchlosť máš zaradené. Áno, to sa tam dá zapnúť, to som si nedávno zapol. Nemá to takú vlastnosť, áno, funguje to, ale relatívne dosť dlho trvá, kým to tam hodí tú rýchlosť. Teraz napríklad mám trojku a trvá to možno 2 sekundy. Sekundu. Hej, dajme tomu. Samozrejme chýbajú tu údaje, ako je teplota oleja, ale cez OBDčko a aplikáciu sa to dá vlastne rovno vyčítať. No a dostávame sa k samotnému autu. Takže úplne od samého začiatku je ponúkané s až jedným motorom, ktorý sa v zásade len jemne sa mu zvýšili kone po facelifte v roku 2016. Teda 2-litrový boxer od Subaru, do ktorého Toyota urobila svoje vstrekovanie. A bavíme sa teda o výkone 200 konských síl. 200 koní. A koľko Nm? 205. Čo teda sa zase niektorý môže zdať, že strašidelne málo, ale na atmosférický 2-liter je to super hodnota. No a prevodovky, ktoré tu dávali, jedno je 6-stupňový manuál, ktorý tu máme, a potom bol aj 6-stupňový automat. A ten 6-stupňový automat je príbuzný toho istého automatu, ktorý nájdete napríklad aj v Lexuse IS250. No, u tej automatické prevodovky udávajú dokonca, že tá zmena rýchlosti by mala byť za 0,2 sekundy, takže mal by byť celkom rýchly ten automat. Okay. Keď porovnáš túto prevodovku napríklad s tou v MX-5 prvej generácie alebo v akékoľvek inej generácii, kde sa táto prevodovka nachádza? A čo sa týka tej prevodovky MX-5, teda tej prvej generácie, tá je viac taká kovová, viac taká mechanická. Presnosťou sú obidve tie prevodovky veľmi dobré. Nebojím sa povedať, že je ochov možno horšie, ako bola tá MX-5 prevodovka. A aj v tej najnovšej generácii MX-5 mi tá prevodovka prišla trošku taká viac kovová a mal som z nej trošku lepšiu spätnú väzbu. Ale prakticky sa tu nedá zaradiť zle, tie dráhy sú krátke. A myslím si, že je to dosť presné. V dobových testoch toto auto porovnávali napríklad s dobovou MX-5 a častokrát ho stávali v testoch proti 370Z. Samozrejme Z-ko ho zožralo na večeru v akcelerácii a v dynamike, ale ak zoberieme auto ako naozaj funkčný balík, tak je to práve GT86, ktorá má nad všetky tieto auta. Ako si sám povedal, vieš to používať aj na každý deň, je to univerzálne použiteľné auto. Veľmi ma mrzí, že do Európy sa nedostala jedna edícia, ktorá v Japonsku išla do predaja a bola celkom populárna. Bola to verzia RC a teraz čakáte nejakú strašidelnú bombu. Tak to bolo presne opačne. Bolo to totálne očesané auto od všetkých vecí, ktoré by ste aj tak zhodili dolu, keď toto auto staviate na motošport alebo jazdíte na okruhy. Bolo pripravené na to, aby ste do neho dali len tie značkové a dobré komponenty. Veľký nezvyk pre niektorých ľudí budú práve tie Ačkové stĺpiky, ako si spomínal. Jednak sú hrubé a jednak sú strašne stiahnuté na vodiča. Úplne tak to nazvala. Sme v športovom aute, takže nemôžeme sa diviť. No a z pohľadu samotného pilota za volant, alebo inak sa to nedá nazvať s touto polohou, tak nohy krásne natiahnuté, volant perfektne padne do ruky. Krásne čitateľné displeje. Musím len potvrdiť to, že to auto je naozaj dosť komfortné na to, akú triedu reprezentuje, ale nemám pocit, že by sa to nejak šetrilo strašne na odlučnení, že by to auto nejak húčalo znútra. Tak tebe asi všetko bude teraz jak Rolls Royce, keď si presadol z MX-5. Hej, to bolo také akustické peko, hlavne na diaľnici. Ale zaujímavé je, že rozloženie hmotnosti je 53 na 47. Keď sa pozrieme pod prednú kapotu, tak aj vidíme, že od istého momentu tie blatníky kovové sú ako keby useknuté a nahradené iba tými plastovými podbehmi. Tu naozaj rozmýšľali tí ľudia, kde ušetriť a hlavne ako správne rozmiestniť tú hmotnosť. Krásne tam padá. Teraz už ja počujem ten zvuk. Áno, už ho tam počuješ. Tak, toto je naša zákrutá obľúbená. O, takto. Mal som ísť ešte tak o 50% rýchlejšie. O, to je čistá radosť toto auto. Naozaj, že veľmi dobre poskladané auto. Čiže ten podvozok je taká ako chobotnica. Ona je stále prisatá na tej ceste. Nestalo sa mi, že by ma to nejako prekvapilo tým, že by mi ten zadok odstravil, alebo by som strátil niekde prilnavosť. A podvozok je tiež sériový, áno? Podvozok je tiež, všetko je vlastne úplne v sérii. No moja posledná klasická otázka je, že vymenili by ste to auto za niečo? Dlho som nad tým rozmýšľal, lebo som vedel, že táto otázka príde. Musí. Keby som bol nižší, tak by som určite kúpil asi tú ND-čku, teda tú MX-5 4. generácie, s tým, že tá najnovšia už má ten volant nastavoviteľný aj teleskopicky. Áno. Čiže tam by som si prišiel na svoje asi. Ale veľmi ma láka zase niečo z iného súdku, a to by bola nejaká americká klasika zo 60-tych, 70-tych rokov, nejaký Camaro, nejaký Pontiac, ktorý by som mal tak maximálne na zmrzlinu za pekného počasia, kde by som si teda neužíval asi tie jazdné vlastnosti, ale zase by som si užíval zvuk a taký ten pohľad na to auto. Ale keď sa bavíme o každodennom použití, tak ako
Nemyslím si, že momentálne je niečo, čo by mi vlastne dalo väčšiu radosť na tej dennej báze za cenu tých prevádzkových nákladov, spotreby a tej spoľahlivosti. Ak máte otázky na majiteľa auta, určite ich píšte dolu do diskusie. Rád sa s vami podelí o svoje skúsenosti. No a pre vás ostatných ďakujem za pozretie tohto videa. A ak ešte nie ste odberateľ Volant TV, tak prosím, stlačte tlačidlo odoberať. Budem sa nesmierne tešiť a raz vám ukážem, ako sa teším za každého odberateľa. Vidíme sa pri ďalšom videu.